No, takže vítajte pri ďalšom dieli v podstate Niohu 3, alebo teda Volong, Volong Dynasty. A máme pred sebou, myslím, že tretí level. Tak si poďme teda rýchlo prejsť, pretože dneska moc toho času nemám. Okolo 6 budem musieť ísť preč, takže máme na to asi hodinku a pol. No, som si zatiaľ prešiel včera večer ešte tú vedľajšiu misiu, takže som sa troška vyleveloval. Pretože túto to bude zatiaľ asi najťažšie, čo som mal. A vlastne najťažšie aj pokiaľ som sa kedy dostal. Aktivovať hentie srandy. Dobre, nabral som si čosik. Čakať, tu musí to prehodiť na full screen, lebo jak si moc nevidím. OK. Ja som ho trafil, ja že trafil len mňa. Koľko ich tu je? Tá prvá vlajka kasa, hej, je akurát tam neviem, či ešte chcem ísť, pretože toto bolo, sa mi zdá, ešte dole pár vecí. Hej, presne toto pred by ma zaujímalo, prečo nemôžem používať hentione. No, sa potom pozriem. Na. Od určitej výšky morálky to môžem používať. OK, dáva zmysel, to som doteraz ani netušil. Ja.
však tu zozadu. Už ho aj sundali. Mal som si dať životy. No, ďalšia vlaječka. To už není nič. Sem sa, a dá sa sem dostať, dobre. No ale... Chcel som sa tomu vyhnúť. Dneska ako si nedávam. Hlavne, že už mám onú výtku nabitú. Čakaj, dáme si zase asi flašku. Uj, ale je. Poslednú fľašku. Padol ani neviem ako. Ešte tu je niekto? Počkaj, tuto sa dá. Aha, vyliez z hore. Tam ešte niečo je, tam sa pôjdem pozrieť. Toto vedie kam. Sa pozriem potom. Počkaj, najskôr chceme toto. Je to jediný, čo tu je? Keď ja jo nesem otočený, tak to sa musím dať takto. Poď. Okej. Pozrieme, čo je v bedne. No, nič moc. A ešte tu je bedne. Aj hen je bedne. Tam sa jak dostaneme zase? Ja už viem, to bolo úplne na začiatku, tam som sa nebol pozrieť ešte. Toto je... Kade sa potom ide ďalej? Idem si pre tú bedničku ešte. A ešte aj tu je čosik. No. Som kade dá vyliez, netuším. Sa mi to ne... A ja som už otvoril, okej. Čiže toto je čo? Odtiaľ to som prišiel? Tuším, hej. Dobre, takže teraz asi... Aha, som to nechal ešte čosi. Čiže
Počkať, není tu náhodou... tá kováčka? Len tak medzi nami? Nevidím ju tu, ale ona bola tu som už pri tej druhej vlajke. Počkať, kam teraz sem? Ja som došiel. Počkaj, tam sa dá... A kde to vyskákať? Aha, tu len toto. To je asi všetko. Počkaj, toto tu je. Toto je kováčka. No, upgrade. No... najskôr dáme... predať? Čiže tento má čo? Dragon Flash? Dragon Slayer? Môžem predať? A tento má čo? Horn Strike a Dragon Slayer? Marching Dragon, no. Teraz by to chcelo vedieť. Čo je toto? A to je toto? A ten... aha, však to mám. Toto? No, asi si nechám... no, čo to robí? A, toto sa mi zdá byť lepšie. Ej... je to ono? Je to plus 1, okej. Okay. Chceme, či sa to dá dať na plus 2. O, dá sa, dobre. Aj počkaj. Ich tu mám viacej a mám taký pocit, že som upgradoval zrovna nesprávne. Škoď, Horn Strike. Škoď, čo je za blbosť? Čo ich tam vidím viacej? Však mám jedno? Tento Horn Strike bol o čom? A, to je o ničom.
Kde je tá moja plus dvojka? No moment. To mi hneď nevychádza. Čiže plus jednotku mám dva. Jeden má Dragon Flash a druhý má toto, čiže trochu som to zrejme posral. Toto je ktoré? To zrovna nechcem. To bola jedna vec. A ten Horn Strike. Bolo ničom. Je toto je to, čo chcem? OK. A toto je čo? Dobre, môže byť. Nedalo sa tady to niekde prejsť, či to sa mi len zdá? Aha, toto je myslím, že ono. Tu ešte tu máme. Aj zombíka. Aj s lootom rovno. Bolo aj tuto niekto ešte? Cne, že bol. No. Ďalší loot. Kde sa tu ešte objavili? No, si chcem ešte doplniť výbavu, to znamená, že sem dáme ušu. Sem dáme neviem, nejaké tieto oné srandy. Počkať. Takto. Sa to dať aj kameň? Okej. Okay. Toho máme už trošku viacej. No, to mi je úplne na nič. Nie, to je zombík, ja že pes. Skratečka. No a ja teraz musím sundať tohto smrada.
Tak myslím. Zaujímavé veci mi popadali. No. Ďalšia vlajka zástava, alebo čo to je? To si zoberiem. Tu sa dá vyskočiť, čo mi nedá. Oni? Ne do mňa. Počkať, ukážem odtiaľ to, ne? Zaskočuj aspoň dole? Neviem, ale asi kde sem. Rovno dve veci. Počka, toto vedie kam? Ďalšia vlajka. To som zrovna nechcel. Aha. Toto čo si je? A tam teraz neviem, jak sa dostať. Tak je to. Mám všetko. Počkaj. Ten je čosik. Okej, celkom sa zíde. Počka, toto je... To viem, čo je, tam ešte nechcem ísť. Kade sem? No, kde sa to dalo zaskočiť? Normálne neviem teraz, kde to je. Ešte raz sa musím pozrieť. Keď toto... Teoreticky už asi viem. Tuto? No jasné.
No, čiže teraz najskôr asi sem. No, teraz sa potrebujem dostať niekde sem. No, to by ma zaujímalo, jak sa sem dostať, dobre. Tu máme ďalšiu vlajku, ktorá bude veľmi dôležitá, pretože tuto bude dosť nepríjemný nepriateľ. A myslím, že môžem možno aj rovno si dať nejaký ten level. Dobre, tak to stačí. Nemyslel som to nič ďalšie. Keď som ho prvýkrát dával, tak to bolo ťažšie. Čo z neho padlo? Ani hovno? Si robíte prdel? Toto je čo? Nejaká skratka? No. Že by to bolo všetko? Zrovna nechcel takto. Chcel som si doplniť zdravie, nie ubrať zdravie. Sú tie one. Tam sa neteším. Na koho utočia? Ježiš, tu ešte zombík. Rýchlo padol. Zoberieme si toto. No. Niečo padlo. Tu je niečo.
že tu je niekto. Mi sem rúti. A máš? Level. No, čo máme tu? Nejaký oný, čo to je, rukavičky? Dalo čakať, čo to sa prepadne. No, toto máme čo? Beto flak. No, tam sa asi nedá. V každom prípade si dám ten level. Asi sem teraz. Dobre, a môžeme ísť dole. A tu je tá panda. Niečo si ich spomínali? Že keď je niečo vyhodím? Tak si to zobere. Ozaj? Čo mi vyhodí? Môžem to robiť. What the fuck? Ona akože zaspala? No, tuto je myslím, že ďalšia vlajka, ktorú som vtedy... ...mysol, sa mi zdá. No, tam máš, kde je ten druhý? Mŕtvý? Si to s niečo mluvím? No, to som zrovna nechcel.
A? Je tu. Toto nemôžem to zobrať. No. A teraz, ak sa nemýlim, by som mali znať tieto dve oné. Poď. Prvý problém dole a ešte tu bude jedna horšie. Je to len ohník, alebo to sú aj nejaké bedničky? Nič. No. Je to, tuším, tá istá. No poď. Au. Čo? Veľmi zaujímavé. A, esencia. No, a toto budú tí... Počkaj, toto, aha. To budú tí vodní smradi. Moc som si veru nebuchol. Som sa nedá ísť? Asi nie. No a už sa pomaličky blížime k tomu, čo sa najviac bojím. A to je hlavný boss tejto misie. Čiže hneď tam chcem ísť najskôr. Ďalšia číča. No. Chcem musel dať ešte hapička nejaké.
No, dobre. No. No, tak teraz potrebujeme dať dole tohto. No ale... Poď. Či to je všetko? Aj počkaj, toto je ten silný. Teraz máme tú hlinu. No, tým pádom mám všetko. Ešte sunda tohto. To neviem, za čo bola trofej. Ešte skratka. Čakať, si potrebujem to. Tohto najskôr dať dole. Trafil? Skratečku si môžeme otvoriť. Vlastne vedia, ani neviem už. Aha, tak tam vôbec. No to som došiel. No ale... Chcel som tu 24-ku. No, tam už je boss. Musí dať level. No, do čoho teraz? Som ešte zabudol čosi. Jak to sme ma trafil? No, teraz neviem, kde si môžem nazbierať tú onu. Asi nie.
skúsim na týchto. Myslím, že aj tuto to bude trošku prúser. Ešte nejaký taký malý nepriatelia. Asi len tento. OK, som na plné. Sa môžem vrátiť. Na level up ešte asi nemám. Okej, a ideme na toho zmrda. Čakaj, on tu... To nevadí. Čikou šogun sama! Teki wa mokuzen ni semate orimasu! Koko wa douka, tettai no goshiji wo! ただひたすらに好天の世を目指すのだ。我らのスマラビストラシェネプリエムニケジサフォーテレフォルトエ改めるがよい。Flaška. Ešte treba druhú. Okay.
nemá to někde ty hony, Vigardo, či to se mi nezdá. Se nepodaril. Kiden to Sanjin o tomoni dekiyou to wa kōei no kiwami. No, zkusíme druhý pokus. Posral. Sa mi tam už neoplatiť. Má také šťastie, že ušiel. Ten
さすが。Moc nechýbalo jedna rana, mohol by som mu dať ten super úder. Dobre, znova. Čiže hlavne ja sa musím najskôr vyhnúť tým ohníkom, čo dá. Sick. Za ním. Tak, a je to tam.
ごたくはあの世で並べやがれ。兄貴、久しぶりに例の。ん？もたもたすんなや、ほら。天なる竜よ、我らが固き絆と志、ご昇覧あれ。無法者？上等だ。腐った役人は法じゃ裁けねえ。義による刃で手にかけた悪党は数知れず。だが拉致が明かねえ。戦続きじゃ善人ばかりが死んでいく。この部は罪なき人々を救うため振るうべし。ただの荒くれでは終われねえ。世に笑顔を取り戻してやる。青龍のごとき強き義兵の志を持って。No, mali by sme mať dráčika. Ten zatiaľ netuším, čo robí, lebo som ho ešte nemal možnosť vyskúšať. A toto je tuším maximum, pokiaľ som sa dostal, viac som už tuším nehral. Sabisa ni tamashii ga furueta zo. Anija, go bujde. Koukin no heira wa koko kara tettai shita yo da. Saidan no oku kara kousou e nukerare yo. らも後を追う。また追う。それまで勝手に死ぬんじゃねえぞ。No, teraz by som mohol niečo popredávať a povylepšovať. Ja aj to ešte toto? Tu som bol ešte. 10万対2万だ。策はあるのか？曹操殿。いずれかが餌となり。敵を引きつける。その隙に別動隊が聴覚を狙う。悪くない。だがどう迂回させる。聴覚もバカではない。備えを残されると。おお、うん、先ほど見つけた裏道です。攻めるならここかと。ハハハハハ。気に入った。とんだ広いものだ。こやつはわしが連れて行くぞ。好きにされよ。虎殿は言い出したら聞かんからな。この孫権についてこい。手柄を立てたいのならな。Jaj, sun mi a nie henten. No, a teraz by som rád vedel kade. Ha, už viem. Tam hore by mala byť tá ona kováčka, čiže to si rovno... Pozrem. Najskôr level. Dám asi sem ešte niečo. Musím sa pozrieť.
pozrieme túto, čo máme. Tento je asi lepší. No, takže dáme si čel. Ritual Sword of Chaos. Že by som si ho dal. Čaká, toto si, nech mi to nesvieti. No. Cenu si dáme. Toto. Schválne. Čo robí? Sunken no yu. Jaj, to je od toho bossa meč? Čakaj. Chcem si to vymeniť. Dobre, nechám si toto. OK. Takto. Čel. Tento to si nechám. Polar mám, javelin necháme zatiaľ. To preč? Počkaj, kladivo mám dve. No, okej, takto. Už máme nejaké. To si nechám. No. To je o ničom. OK, teraz by som mohol pozrieť. Ja, čo sa dodá? Mata idio ga. Kono koto wa at ichiryū. Oe. Demo yokattara. Sore ja koko de no shigoto ga. Ja, čo sa dodá? Chceme upgrade. Mata idio ga attara enryū naku itte yo ne. No, ktoré je to, čo mám? Toto je asi ona. OK. Rozmýšľam, či chcem aj ten meč upgradenúť. Na plus jedného asi dáme. A toto čo treba? Rank 3, aha. Zatiaľ necháme. Počkaj, a mám ísť sem? OK. Ešte sa pozriem, čo mi sem dalo. No. No, okej. Okay. Že toto dneska zapichnem. Zajtra by som mal mať viac času.
Takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa potom pri ďalšej misii.